Klimatické správy z 18. a 19. septembra. Búrka Boris zasiahla severné Taliansko. Spôsobila rozvodnenie riek, ktoré zaplavili niekoľko miest. Španielsko. Mesto Alcalá del Júcar zasiahli silné záplavy. Krím. Vodná smršť v Koktebel. Rusko. Zemetrasenie s magnitúdou 4,3 stupňa v Kemerovskej oblasti. Turecko. Vodná smršť pri pobreží Giresun. Saudská Arábia. Krupobytie a lejak v Taif spôsobili záplavy. Indonézia. Bandung zasiahlo zemetrasenie s magnitúdou 4,9 stupňa. Erupcia hory Ibu, Čína. Zemetrasenie o sile 4,7 stupňa zasiahlo mesto Šefej, Japonsko. Silné zrážky a veľké krupobytie v meste Hachioji. Vietnam zasiahla tropická búrka Soulik. USA. Lávový vodopád na sopke Kilauea, Havaj, Argentína. Intenzívna búrka s krupobytím zasiahla časti oblasti Buenos Aires. Čím horšie sú prejavy zmeny klímy, tým väčšia cenzúra je v médiách na tieto informácie. Kto a prečo nechce, aby sme vedeli pravdu o tom, čo sa deje vo svete? Dozviete sa vo filme Impact.